Čaute priatelia, pozdravujem vás z lesa. Akurát som na túre po lesoch. 2 dní intenzívne pršalo, všetko je mokré, ale vzduch je vtedy najlepší. Fantasticky sa dýchá, fantasticky vonia, je taký príjemný, chladný, ionizovaný sa hovorí. A toto milujem, konečne neprší, tak som sa vybral. Akurát som zastal na takú malú pauzu a povedal som si, že si idem uvariť kávu, ale všetko je extrémne vlhké. Ako vidíte, nedá sa sadnúť ani na peň, ani na nejaké ležiace drevo, lebo všetko je extrémne mokré, premočené. Tak som si povedal, že možno je dnes ten vhodný čas vyskúšať si jeden malý bushcraftový projekt. Ide o takú malú jednoduchú stoličku z jedného kusa dreva. A dnes, keďže si nemám kde sadnúť a mám tu potrebné veci, ktoré nosím stále so sebou, ako sú pilka a nožík, tak som si povedal, že toto bude vhodný deň, aby som si túto stoličku spolu s vami vyskúšal. Jediné, čo budeme potrebovať, je vhodný kus dreva. Vhodný kus dreva som našiel a to som dlho nehľadal. Nejaké 3 minúty som sa prešiel po okolí a našiel som, čo potrebujeme my, je, aby to bol konár, z ktorého rastie ďalší konár v približne 30 stupňovom uhle, čo je kvázi taký Y. Musíme dbať ale na to, aby tento tenší konárik, ktorý odbočuje, bol dostatočne silný. To znamená, nie prehnitý, nie príliš tenký. Musí uniesť vašu váhu. Krásne, zdravé drevo, svieže, muselo spadnúť alebo byť odrezané len nedávno. To je presne to, čo hľadáme. Tú časť, ktorá ide zarovno s tou hlavnou, hrubou časťou, spodnou, tak tu nám stačí úplne maličký kúsok. Táto časť je nepodstatná. Dôležitejšie je, aby sme túto časť, ktorá vybočuje, nechali dlhšiu. Toto je tvar, ktorý potrebujeme, čiže rovný základ a jeden konárik, ktorý odbočuje do písmenka Y. Tento hlavný konár zatiaľ dám bokom. Vzal som si stamať, odrezal ešte jeden takýto kus z toho istého stromu, ktorý bol spadnutý, približne v takej hrúbke, a ten teraz idem predeliť na polku. Čiže k tomu ešte tieto 2 kusy dreva. Priatelia, existuje, viem si predstaviť, že vyše 100 spôsobov, ako si vyrobiť stoličku len z dreva. Tento typ je pre mňa taký atypický a preto som sa práve pre tento typ rozhodol. Teraz vlastne idem vyrezať priestor v šírke tohto konára, ktorý tu potom vsuniem, a preto, aby som ho vedel vsunúť, aby len tak, aby bol pevný, povedzme, tak budem rezať do vonku. Uvidíte na konci, aký zmysel to dáva. Keď budete rezať do vonku, tuto vlastne tak rozšírim a podľa toho upravím tento konár, ktorý sa doslova vsunie a nebudeme ho vedieť už vyťahnuť týmto spôsobom.
urobili sme si takéto Včko alebo Ačko a teraz už len jemne prispôsobíme toto drevo do takého akoby trojuholníka trošku. Trošku som si to zle vypočítal a ostal mi tu priestor. Nie je to nič tragické, ale idem ho pre istotu zakryť takým malým kusom dreva. Vy buďte šikovnejší ako ja a keď si vypočítate hrúbku tejto palice, keď som vtedy rezal s pilkou a označoval si, vy vlastne odpočítajte ešte 0,5 cm, aby ste to spravili menšie ako je táto palica. Tak, teraz to drží pevne. To isté teraz spravíme aj vyššie, ale dôležité je, aby to bolo z protiľahlej strany. Približne takých 20-30 cm odstup, aby sa vám tu zmestilo stehno. Tentokrát to už spravím tak, ako sa má, čiže si to označím a odoberiem taký centimeter. Takto to malo byť aj pôvodne. Palica nám pekne zapadne. Je držaná tu z hornej strany. Takto môžete upevňovať drevo bez toho, aby ste použili klince alebo nejaký drôt alebo nejaké lano. Priatelia, stolička v úvodzovkách je hotová a pripomína mi slovenský dvojkríž trošku. Táto stolička je inšpirovaná stoličkou na dojenie, ktorá má iba jednu nohu a balancujete ju vlastne tým, že ju máte pripnutú k telu a tuto bude fungovať podobne. Tento koniec bude na zemi, na tejto časti dreva budeme sedieť a táto časť dreva nás bude vyrovnávať našimi stehnami. Čiže moment pravdy. Dúfam, že to je dobre vidieť. Priatelia, je to pohodlné. Je to fakt pohodlné. Cipana. Paráda. Super. Veľmi pohodlné. Práve som si spomenul, že podobný princíp stoličky je aj, myslím, že sa to volá kľakačka, kde proste klačíte. Veľmi dobre na chrbát. Super. A je to fakt pohodlné. V neposlednom rade to aj podľa mňa veľmi dobre vyzerá štýlovo. Keď niekto pôjde okolo a ma uvidí, bude si myslieť, že levitujem. Super. Pohodlné. Ruky mám voľné. Tu si viem čítať. Na stehna je minimálny tlak. Všetko je na zadku, je to super, je to pohodlné. Teším sa z toho. Urobilo mi to radosť. Tým, ako si teraz idem zaliať kávu, vás nudiť nebudem, ale vy keď sa niekedy budete nudiť v lese,
Vyskúšajte si urobiť takúto stoličku. Nepotrebujete žiadne klince. Robota čistého času, povedzme 7-8 minút. A máte takúto hlúposť. Viem si predstaviť, chytať stade aj ryby. Priatelia, dúfam, že sa vám video páčilo. Ja som si to veľmi užil. Ostaňte zdraví a vidíme sa na budúce. Čaute.